Pekne. Dobrý večer, milí priatelia. Úrad rakúskeho kancelára vydal príručku o tom, ako sa majú správať ministri teraz, keď sa stalo Rakúsko predsedajúcou krajinou Únie. Okrem iného sa v tej príručke píše aj to, že tí ministri môžu používať aj trochu humoru, ale musia mať pritom vypnuté mikrofóny. No tak v tejto súvislosti som rada, že tu z nás nikto neministruje, myslím zatiaľ, že môžeme používať aj trochu viac ako len trochu humoru a že si nemusíme dávať pozor na mikrofóny, máme ich zapnuté. Takže ešte raz, milí priatelia, dobrý večer vám želajú pani Olga Kozeková a pán Lakiša, Milan Markovič, Marian Labuda, Boris Kulán a Marian Weisberg. Zapnite ho, prosím. No vy tak vidíte, no. Takže zapnuté, no. A taká myšlienka, už teraz neviem. Ja už viem. Viem. Ja som práve, teba som oslovoval, Lenka, lebo my všetci sa tu dohodli, že máš pokročilé jubileum. Teda vek ani nie, ale jubileum už dosť také, takže tu padlo také rozhodnutie. Myslím, že celý čas by to mohlo byť. Predsa si len človek, ale aj my. Aj my sa pripájame. Som radšej pod pultom. Ja som ináč Eni bola gratulovať u nich doma. Nechala som muža s chlebom, s maslom, aj sos som mu nechala. A išla som na tie narodiny. Parádnu hostinu vystrojila a keď som prišla domov, tak som referovala. Keď som bola pri predjedle, hovorím, čo ono, dobre bolo, tak ako som pokračovala, tak môj muž bol stále nahnevanejší. Keď som skončila, tak ma skoro prefackal, takže to je vďaka tvojej dobrej kuchyni. Ale tak nebolo to až také, na budúce aj Ľubko príde. No, ďakujem veľmi pekne. Ja som, ja len to nemôžem ukázať. Môžem ešte k tomu mikrofónu? Jasne. Kedysi sme s Julom dostali takú, no, také pozvanie od šéfa nejakej agentúry veľkej pražskej, že aby sme sa s ním stretli, keď on príde do Bratislavy a to bolo v hoteli Devín a sadli sme si za stolík kaviarenský a tam bola vázička, bol tam jeden karafiát, ktorý, takto my sme sedeli, on sedel takto a ten karafiát bol tak naklonený k nám a sme sa predstavili a ten vysoko postavený začal rozprávať a Julo takto otočil ten karafiát, len tak zažartoval na ňoho a povedal, hovorte do mikrofónu. A ten sa tak zľakol, potom sme zistili, že bol aj vysoko postavený v iných kruhoch. Začneme, už sme teda začali netradične. Si to zvykola, Jena. To vnútorné chvenie mám, ale dúfam, že to nebude vidno. Vybavíme došlú poštu. Náš stály divák Vlado z Prievidze nám napísal, citujem, minulý týždeň ste hovorili o tom, aké hlúposti učia deti v školách, konkrétne, že veľké požiare sa nemajú hasiť vodou, pretože sa voda rozkladá na kyslík a vodík a že teda môže dôjsť k explózii. Vám sa to zdalo ako vyslovená hlúposť, tebe nie, samozrejme, a robili ste si z toho patričný humor, ale toto tvrdenie je založené na pravde. Pri extrémne vysokých teplotách sa voda skutočne rozloží na vodík a kyslík a následne naozaj môže dôjsť k explózii. Prosím teda o uverejnenie opravy v najbližšej relácii. Vyslyšaná bola vaša prosba, ak pozeráte, Vlado, v tejto chvíli. Uverejňujeme opravu a prehlasujeme, že vodou treba hasiť požiar, len keď je pod nulou. Ako
Akoľkoľvek tekutinou sa hasiť skutočne nemôže, na Orave teda mnešie teda sa stala taká situácia, že večer domáci vyberajú z PC horúci popol, dávajú to do kybla, ten kybel vyložia pred dvere na gánok. A takto v jednej rodine sa stalo, že mladá vyšla von a zdalo sa jej, že predsa len na tú latrinu je ďaleko, že cez celý dvor utekať, tak si čupla na ten horúci popol. A dobre, dobre. Dopadlo to zle len... Tak to vyhorelo aj z predošenia Múzeu Moravskej slaniny. Potom teda matka sa hambila s ňou ísť k doktorovi s takýmto úrazom, tak sa rozhodla, že to bude sama liečiť. Tak je tam prikladala rôzne také babské lieky, že vajíčka, smotanu, med a teda všeličo. Iná zázračne naozaj tá popálenina prešla. Len tá babka potom tak horekovala, tá jej mama hovorí, Pane Bože, či ma len ten Pán Božko nepotrestá, že som Božie dary takéto dobroty kladla na takové nepekné miesto. Karel Plíhal peknú. Napísal takú básničku zásadne zalievania, že benzínem se nezalejvá ohniště, teď je to už jedno, ale pro příště. Dúfam, že ste spokojní. My ideme k inému Vladovi. Vzťahy medzi predsedom HZDS a šéfom Smeru zostávajú stále komplikované a na registrované partnerstvo medzi nimi to zatiaľ veľmi nevyzerá. Pán Mečiar si už síce vie predstaviť, že by bol v jednej vláde s Ficom a dokonca aj to, že by v nej bol pán Fico premiér, ale na otázku, či si také niečo vie predstaviť aj predseda Smeru, dal Robert Fico nasledovnú, naozaj veľmi konkrétnu a fakt vyčerpávajúcu odpoveď, ktorá znie takto. Nie, nehnevajte sa. Ako? No veď, no. To je celé. Treba povedať, že to je len prvý stupeň budúcich koaličných dohôd. No veď, no je prvý stupeň. Druhý je čože už, keď už. A tretí je voláko už bude. Odpovedal veľmi dobre ten pán Fico. Ja som mala kamarátku, ktorá náhle otehotnela, tie rodičia si zavolali. A ona, rodičia zavolali toho mladíka a pýtali sa ho, že ako si to predstavuje, že či sa teda mieni oženiť a on povedal veľmi podobne, odpovedal ako pán Fico, povedal, nie, nehnevajte sa, ja som proste iba tento. Ale pozeral som sa na Mečiara televízii, on podáva vrcholný výkon, je skromne sebavedomý, milo arogantný, falošne úprimný. Haruško, ty si raz povedal, že z neho bude šansonier. On už je teraz veľký herec. Pozeral som sa na ňo, čo mi pripomína. Som tak rozmýšľal, on mi pripomína niečo medzi golemom a kopou starého topiaceho sa snehu. A tak, jak je veľký herec, tak myslím, že je vo vrcholnej forme je otázka, že či ho Fico do tej svojej komédie obsadí. A kto vie, či sa napokon neocitnú predsa len nejaké koalície. A mali by si už ako lídri svojich strán na seba zvykať. Možno, že cez športové výkony, alebo nejak, že by si merali síly, alebo že by napríklad chodili do hôr. Horolezectvo je výborný šport, visia na jednom lane, na jednej skobe. Viem si predstaviť situáciu, ako Fico robí prvolesca a Mečiar ho zdolá. Istím ťa! Máš chyb vpravo, u teba vľavo. Viem si predstaviť. A u teba vľavo, až keď už by išiel dole. Inak takéto vzájomné nepochopenia sa vyvolávajú často také naozaj krásne vetné formulácie. Ja mám teraz u seba mamu, do jary zimuje a ona stále na niečo spomína zo svojej mladosti a ja sa také úžasné veci dozvedám, tak mi rozprávala, že išla so svojím priateľom, takým našim lekárom rodinným po meste v Tisovci a stretli Báťu Krajčího, ktorému deň predtým zomrela manželka, tak tento doktor klasickú vetu povedal, dovolte, aby som vám vyjadril úprimnú sústrasť a Báťa povedali, už tak
Dovolím, a čože by som nedovolil? A daj mu ľudia. To je úžasná veta, nie? To je podobne ako nové dno. Z nahrávky Pavla Ruska boli zverejnené ďalšie časti jeho rozhovoru s poslancom Elsnerom. Elsner sa Ruska pýtal, aká by bola záloha, keby dostal áno, a je tam aj zmienka, že keď nezostane, dostane niekoľko desiatok miliónov od iných. Aj keby nahrávok bolo 100, je mi to jedno, nechcem venovať energiu takým slaboduchým témam, povedal na túto tému Jirko Malchárek, a Jozef Elsner o Ruskovi vyhlásil, zdochýnajúci kôň najviac kope. To je zaujímavé, že teraz Rusko plyn zastavilo a nahrávky púšťa. Chcem povedať, že pán Rusko mnohým poslúžil ako výťah v moci. A keď sa ten výťah pošramotil a tí pasažieri ostali stať medzi posledí, pasažieri dostali strach, či sa náhodou ten výťah neutrhne a nespadne dole, spustili alarm. A teraz sa veľmi čudujú, že my sme zvedaví, kto je ten montér, ktorý ten výťah znova dal do pohybu a čo za to chce. Však je to celkom normálne. Umelci nechceli Františka Tóta za ministra ani pred jeho nástupom do úradu a nechcú ho ani po 5 mesiacoch v ňom. Aspoň nie tí, čo sa podpísali pod vízu na jeho odstúpenie. Herci, spisovatelia a hudobníci nepresvedčili ministra, že by mal odstúpiť, ale ani minister nepresvedčil ich, že by mal zostať. Spor speje zrejme ku kompromisu. František Tóth neodstúpi, ale signatárov výzvy bude aj naďalej považovať za umelcov. Už na toto možno povedať len jedno. Budeme to aj ďalej sledovať. No zase zaujalo, že je na Slovensku všetko možné, že k umelcom sa pridal literárny fond, ktorý už roky, dlhé roky zdiera práve umelcov o 2% z hrubého príjmu na základe nezmyselného zákona, ktorý práve to chcel zrušiť. A preto Lipo vyskočil, ale áno, dolu s ním odvolať a hrdo sa stavia na všetko umelcov. Literárny fond, aj HZDS sa pridal. Ako sa on zjednotil s tými, čo teda by ho najradšej odjednotili, no. Koaliční politici majú počas funkčného obdobia čo robiť, lebo vládnu. S tým, čo majú robiť politici opoziční, si mnohí lámali hlavy dovtedy, kým samozrejme na to neprišli. Výsledok ich námahy zverejnil nezávislý poslanec Abelovský a znie takto. V parlamente sa hovorí, keď si v opozícii, daj si spraviť chrup a nauč sa jeden cudzí jazyk, lebo vtedy máš dosť času. To je úžasné. No zaujímavé, ten náš mufti, ten nejak nepokročil s tými jazykmi, ale možno už má dva chrupy, Boh vie. A tí, čo majú chrup poriadko a vedia jazyk, tak môžu hrať v parlamente takú hru na kockovanom papieri, my sme to volili lodičky. No a oni hrali plynárničky, oceliarničky, a teraz hrajú lietadielka, letištiatko. Ty hrávali vadi, nevadi, ale to oni sa hrajú aj teraz. Opozícia tvrdí vadí, koalícia tvrdí nevadí, oni sa tak hrajú a zálohy kladieme my občania do klobu. To boli tvrdé slova. Ale oni sa hrajú fakty a to je senzačné, keď si to predstavíte, že ako si tak hovoria, možno, že aj cez tie mikrofóny, že A4 SPP. Či si vedel? Myslím, že aj opoziční, aj koaliční poslanci by sa mnohí mali naučiť najprv rodný jazyk, až potom cudzí. Nový americký filmový trhák Hostel je hororovým príbehom trojice kamarátov, ktorí pricestovali na Slovensko. Práve u nás, pod Tatrami a pri Dunaji, sa im naplňajú ich najhoršie fantázie. Film je plný slovenského mučenia, krvi, drog, sexu, násilia a ešte aj hudba, teda aspoň z časti. Je v tom filme Slovenska. Takže sa nedá vylúčiť, že po tomto filme si nás už Američania budú menej miliť alebo zamieňať so Slovinskom. Pojďte sa. Dudince, Tatry, Štúrovci nezabrali.
Hej. A teraz stačí už len teraz pekne všade poslať ten film, ešte dokonca ani nie za vaše peniaze. Kto si na to natočil, pakovia, hej. A na škatulu pekne napísať Slovensko, raj sexu, násilia, krvi. Prvé nabehnú transfúzne stanice. No a investori, hej. Potom čo? Tak potom takí si doma, čo si nemôžu udrieť, turisti, podpapučníci, tu si sa každý dostaje po hube, však to chceli vlastne. A potom sexu chtiví jednotlivci. Oni samozrejme o chvíľu takisto prídu na to, že tu v podstate nie do čoho pichnúť, ale... Na tom sexu. Medzi tým utratia kopu peňazí za hovadiny, všelijaké suveníry. Ja si myslím, skrátne to, pustme ten film. Ale ja by som sa nás trošku zastala, lebo povedzme si... Ale by sme nenadávali na nás. Ale tak akože, tak nejako, že... Sme radi, že sme sa dostali do filmu. Ja si myslím, že ide o to, že naozaj aj Američania, ale aj iní západní filmári chodia nakrúcať filmy na Slovensko a do bývalých krajín, teda bývalej východnej Európy, preto, že je to u nás lacnejšie, sú jednoducho škroby. A túto ešte žiaden rozdiel medzi americkým sexom a slovenským a americkým učením a našim učením podľa mňa nie je. Akurát, že u nás je to lacnejšie a máme to dva v jednom. No, tak mučenia sexa dá dva v jednom. Nemecku je veľký... Ja, ale toto mi vysvetlí. Ja tiež počúvam. Ale tak veru. Ešte máte rezervy. Nie je to... Ale tak vidím, som dosť toho prežil. Nevyzerá. Nie, nebudem všetko jasne. Že... Jak to vy dve? Neviem. Kde sa to môže spáť? A teraz mi vrtalo, či v povstaní, alebo naozaj som už dosť prežil. Aj tam by sa možno dalo, no. V Nemecku je veľkým bestsellerom kniha Manželská povinnosť, ktorá prvý raz vyšla v roku 1876. Dnes sa ľudia zabávajú na tom, ako vážnou záležitosťou bol voľakedy sex. Autor knihy dr. Karl Weisbrod striktne trvá na tom, že iba muž má právo rozhodnúť, kedy a ako dôjde k naplneniu manželskej povinnosti. A teraz počuje Olinka, lebo je to vraj práve on, kto riskuje pri tomto akte svoje zdravie, riskuje duševnú nemoc, ale aj otrasené nervy. A nie je to pravda. To sú také výhovorky. No tak to, že muž rozhoduje o tom, kedy dojde k tomu sexu manželskému, tak to je úplne logické, nie? Lebo tak, ako inak? Ja si myslím, žena má na výber, teda ak buď si chce zarozhodovať, alebo zasexovať. Pozrite sa, vy to... Rozhodovať môžeme, ale potom sa nesmieme čudovať. No pravda, áno, áno. Nie, muž rozhoduje kedy, ale žena rozhoduje, že čo. Nie, muž riskuje nervy určite, hlavne teda, keď sa manžel vráti náhle zo služobnej cesty domov. Nie, tak toho stojí nervy. Manželka riskuje akurát, že ju zabije. A to, že nervy to sú, ale že aj duševná nemoc? To je ako, že mi z toho... To koľkokrát musí byť, aby mi z toho... Mňa to totiž na tom rozčuluje to, že ako chcete rozhodovať, už keď aj vy niektorí, chcete rozhodovať, ako, ale pritom na druhej strane sa od nás, od žien očakáva, že aj my by sme už mali prevziať trošku aktivitu a že aj my by sme mali niekedy začať a naznačiť vám, že ale nečakať, že kedy vy nás budete dobíjať. A potom z toho máte nervy, duševnú nemoc. Ale to... A preto majú Nemci z toho humor. A v Rakúsku museli dať príručku humoru. A toto je veľmi dobrý príklad. To je otázka formy, ako vlastne tá žena má naznačovať. No tak keby inteligentne, povedzme, príde k tomu mužovi a povie, chceš rozhodovať? Nie, to najlepšie si taký nerozhodne. To najlepšie funguje, keď sa dohodnú a keď naozaj si navzájom pomáhajú.
kde indiánsky náčelník sa vybral so ženou prvýkrát do mesta, ubytovali sa v takom veľmi lacnom hoteli a on večer vypil toľko ohnevej vody, že mu bolo zlé, zvracal a strašný smedo chytil, tak poprosil tú ženu útlu brezu, aby zohnala vodu. Tá išla a vrátila sa, doniesla mu v dlaniach vody, napil sa tak dokola celú noc. Nad ránom ju zase poslal strašného smedila, ona sa vrátila a nič, prázdne dlane. On hovorí, čo je, čo sa stalo? Ona hovorí, na prameni sedí biela tvár. Ja, ale muži sú úžasní, ja ešte tak chvíľočku, lebo toto táto téma ma zobrala naozaj. Ja som si prečítala v inej modernej príručke, ktorá sa týka týchto istých záležitostí ako u tohto pána doktora. No, prečo to čítate? Lebo to budem citovať z tej knižky. Presne. No tak, ja som myslel, že dozdávam. Ale ma napadlo. Že píše... Kde si, tak to môžem, kde si som čítala? Doktor Robert Mathé napísal v takej príručke k andropauze, čo je ako mužské klimakterium. A čo to má? Andropauza. To je mužské klima, ak by ste vedeli, že to máte, alebo budete mať, neviem, ale je to tak. Ale ako to ten muž, ako vy sa viete úžasne, ako to napísal, že čo to je. U nás sa povie, že žena na prechod rôzne. Jak to bola andropauza? Ale on napísal, že andropauza je. Všeličo ešte viac menej funguje, však súčasne prináša aj poznanie, že to už začína byť iné a že to už nie je celkom to, čo to bolo. No, tak úžasne, kulatne povedané, daj mi pokoj, mal som dobrý deň. Áno, ja som mal andropauzu, už som aj zabudol. Ne? Ja si to pamätám, to tvári, som mal ešte andropovať. Je dôležité, aby tá andropauza medzi tými dvoma dramatickými jednaniami nebola veľmi dlhá. Ja to nerozumiem ani slovo. Ale doslovenčí sa andropauza preká ondropauza. Britský denník The Times zverejnil smutný a poučný príbeh Johna Pillyho. Pán Pilly bol za viaceré trestné činy odsúdený na doživotie. V roku 1999 sa ale rozhodol, že zmení pohlavie. Po operácii, keď sa z neho stala Jane Pilly, bol premiestnený z väzenia pre mužov do väzenia pre ženy. Pretože po 6 rokoch zistil, že to tam asi do smrti nevydrží, požiadal o ďalšiu zmenu pohlavia, lebo vraj byť chlapom je lepšie. Tak to sa dá po väzení prežiť celý život. Do života utečie párkrát. Keď sa stal ženou, tak ho mali z toho väzenia prepustiť, veď predsa nebude trpieť za to, čo urobil nejaký idiot pred ním. Rozumiete, to je hrozné. Ale to nemôže ženie meniť pohlavia. Nech si nechá obi dve a nebude sa nudiť ani v samotku. No. Neviem, ja by som potreboval, je to riešenie, nie je to riešenie, ale ja by som potreboval aj od vás poradiť. Ja som sa dostal do veľmi prekérnej situácie, dostal som na moju adresu tento list, kde je napísané okrem iného, že s tvojim súhlasom naprogramujem tvoju pandorínu gulu len pre teba. Tam som spozornil. Ale potom sa ukázalo takto. Napíšem ti, že som si dovolila vkročiť do tvojho života bez tvojho súhlasu. Je jasné, že keby som čakala ešte 48 hodín, mohlo by byť už neskoro. Nikdy by som si to neodpustila. Bolo by už priveľmi neskoro na to, aby som mohla reaktivovať pozitívne energie, ktorých celý dobročinný vklad teraz odoberieš a ktoré by mali urobiť z teba, Milan, ženu bohatú a šťastnú. Bola som trochu v rozpaku, ale pre istotu som ráno išla ku kaderníku. Na jeho sprchovať sa, vieš čo, ako žena musíš robiť? No, ale hlavne musím nahovoriť manželku, aby sme začali presadzovať zákon o registrovanom partnerstve. Ja ti dám iba 50% zľavu. No to už je príbeh. Teraz niečo uvidíš. Idem si pre bazén.
Čo si prehnal? Len nech si pre Boha nevšimne tých 7 miliónov. Má to zadarmo. A čo ste čakali? No už si tu bol trikrát. Ešte prídem. Chcem tých 7 miliónov. Na čertovskú špinu použite Lanzu. Účinkuje na 101 čertovsky ťažko odstrániteľný škvrn a vracia vašej bielizni nebesky bielu čistotu a vôňu. Na 101 čertovských škvrn. Lanza. Biela belšia, bielizeň čistejšia. Podľa nového receptu budeme potrebovať vajce, rybezle, červené víno. Všetko zamiešame a nalejeme na obrus. Ale... Škrdá škvrna. Ako sa jej zbavíme? Najskôr nalejeme vaniš na škvrnu a pridáme k praciemu prášku, pretože vaniš zintenzívni praciu silu prášku a ostráni aj tie najťažšie škvrny. Pozrite, obrus je čistý a bez škvrny. Vaniš, s rúžovou škvrn sa zbavíš. A na ešte zažoranejšie škvrny je tu vaniš Oxy Action Gel. Čo sa deje vonku, neovplyvním. Smog, dážď, hluk... Našťastie tu som, pani ja. Hlavne vďaka osviežovaniu vzduchu. Predtým ma obyčajné osviežovače vzduchu vždy sklamali. Nedali sa regulovať a nevydržali dlho. Airwick elektrický osviežovač však vonia dlhodobo a intenzitu je možné meniť. Jemné nastavenie pre odpočinok a intenzívne pre pekný večer s priateľmi. Airwick elektrický osviežovač. Vône, ktoré zmenia váš svet. Ničí vás masnota po varení, pripálený tuk, olejové škvrny a ďalšie nečistoty? Na to je tu nový Cilit Bank, univerzálny odmasťovač. Pozrite, aký je účinný. Sledujte, ako rýchlo pôsobí na tento použitý olej. Odstraňuje masné škvrny po varení, silne pripálený tuk i odolné olejové škvrny. A čo toto zrkadlo? Hneď uvidíte ten rozdiel. Cilit Bank. A špina je preč. Farbami od Veli sa teraz budete cítiť obzvlášť skvele. Už viac ako 125 rokov vylepšujeme prípravky vlasovej kozmetiky. A preto sme dokázali vyvinúť farby Vela, ktoré dodajú vašim vlasom perfektný odtieň a lesk na veľmi dlho. Vaše vlasy potom vyzerajú neprekonateľne. Vela, inšpirované vašimi vlasmi. Nové hnedé odtiene Velaton. Neodolateľné ako čokoláda. Velaton, farba, ktorá vám dodá seba dôveru. 1, 2, 3, 4, 5. Je to jednoduché ako napočítať do 5. Vždy sa môžete spoľahnúť na T-Mobile. Kedykoľvek potrebujete pomôcť, zavolajte na našu zákaznícku linku 1, 2, 3, 4, 5. Len u nás ju máte zadarmo. T-Mobile. Zobodala svojho priateľa nožnicami, lebo si pri nedávnom výročí Elvisových narodenín púšťal stále dookola Presleyho hit Burning Love. Púšťal si ho, hoci mu povedala, že ak neprestane, tak ho zabije. Muž skončil so 6 hlbokými bodnými ranami na hlave, chrbte a nohách v nemocnici. Kvôli Elvisovi? To je ona, hej? Áno, to, čo počujeme, to je tak, to. A to ešte ja nepočujem. Nemáte nožnice? Keby tá rozbesnená baba vystrajala, keby tak, ja neviem, tak my máme iné grády, Eva Mazíková, alebo, no nie, však tá by sa ubodala. Nie, Eva, teda tá baba. Tá. Ja chápem, o čom to je, môj syn
teraz počúva od svitania do noci reperov. Ako? Reper, reperskému kapeli. A má také repráky, s ktorými sa dá ozvučiť Wembley štadión. To hučí celý dom. Ja som myslel tiež, že ho prizabijem, ale ja som sa do toho započúval a sa mi to zapáčilo. No. A minule práve som ho vyzval na taký freestyle, dali sme. A veľmi dobre to šlapalo, už to vyzeralo, že ma porazí, ale ja som to ukončil a hovorím, ty pališ dobre podrazy, každý sa tomu diví, no neskúšaj ma poraziť dovtedy, kým ťa živí. No. A ja navrhujem, aby sme jednu reláciu venovali tomu, že budeme všetci takto hovoriť. Je. Čo no, povieť? To je úžasné to. No? To sa mám, ale ja mám robotu. Lebo tam nezáleží, no, tam záleží na rytme, nezáleží na obsahu. Nie, to je, ale ako? No tak si predstavte, že niektorý divák by mal nožnice. Ale toto môže naozaj iritovať táto hudba, ako ty hovoríš. Áno. Karči Kalaj spomínal, že jeho rodičia bývali a v susednom byte bývala jedna česká rodina, kde tá pani hrala od rána do večera na heligónke. Každý deň, ani do roboty nechodila, nič, on hrala, hrala, hrala. Takže oni išli z toho sa už zblázniť. A vtedy prišiel mladý Karči Kalaj predstaviť svojim rodičom svoju budúcu manželku Češku. A tá jeho mama len zalomila rukami a vraj, Češka, len mi prosím ťa povedz, aj ona vie hrať na heligón? Myslím, že pána Zdobka to napísal, že máme doma kapku, je černá, kovovie lesklá, skáče po stole a říká, ty vole, ty vole. Už nemáme doma kapku, už neskáče po stole a neříká, ty vole, ty vole. Otec říká, že ji prorazí. Už ji prorazil. To sa to dokáže naozaj iritovať. Ja som si spomenula, že ešte keď sme bývali, to už je dosť dávno, v paneláku, tak nám jedni naši priatelia požičali na víkend taký vidiecký domček, chalúbku, aby sme si spravili takú pohodu. A my sme si tam zobrali s Jurajom platne staré, ktoré radi počúvame. A tak peknú sobotu sme si to v záhrade pustili. A asi tak po dvoch hodinkách niekto zabúchal na bránu, takú veľkú drevenú bránu tam mali. Ja som išla otvoriť a tam stal taký starší pán, taký Ujo. A pozrel sa na mňa a povedal, voľak to vám kričí na záhrade. A ja hovorím tak s úsmevom, to je Mária Kalasová. A on sa opýtal, a kedy odíde? Miestne zastupiteľstvo kolumbijského mesta Tuluá nariadilo, že každý mužský obyvateľ od veku 14 rokov vyššie musí mať pri sebe prezervatív. Kto sa pri kontrole nepreukáže aspoň jedným kusom, dostane pokutu v prepočte teda na našu menu 4300 korún. Mládeži toto nariadenie neprekáža, protesty zniesla stojný cirkev, podľa ktorej mládež nepotrebuje prezervatívy, ale výchovu, vzdelanie a morálku. Tak ale možno, že by to aj tu mali zaviesť aj u šoférov, že keď by ich zastavil policajt, to pán vodič, ukážte prezervatív. A keby ho mal, tak môže pokračovať. Môže pokračovať. A to zase na parlamente, dobre, prezentujte sa. Prehodite. Práci vzdelania by mohli zaviesť 8 pád, že nominatív, genitív, datív, instrumentál, prezervatív. Počkajte, ale keď ale prezervatív by mal byť pri instrumentáli, aby sa to dobre pamätalo. Keď niekto nemá pokut, a keď niekto má napríklad pri sebe 6, to už má byť možno aj odmena, nie? Máš, ale tak čo? Však to nie. Nie, hovorte, vyťahne instrumentál. Pokuta. A si by potrebovali najprv imperatív. Alebo datív. Máme pokračovať? Áno. Môžete, ale ja som to... Ja poviem, kým nájdeš. Ja je to tak to hľadaš všetko. Pokračujte.
radšej dám tak možné, aby som to tu... Ale nepoužívajte na miesto prezervatívu hmoždeň. A keď už máš tetku, tak prezervatív si mohol mať. To je pre opačný prípad. Ty nosíš povrecka, ešte neuveriteľná. Niekto musel. Pokračujte, ja vám... No dobre, dobre. Prepáč, ale máš ho natiahnutý. Šesť kusov, nie? Idiot. Pokračujte, ja to niekde musím. Dobre, ty chcel povedať? No, to ma vyrušuje, keď on si to hrabe vo niekde. Ty sa na to už. Ešte? Režisér, no, ja mám, ale nepožičiam ti. Však vôjdeme do večerných správ, pokračujte. Nájdeš, tak ja poviem. A ja keď som bola malá, tak ja si pamätám, že takedy bola táto pánska ochrana vyrábaná vo forme takých zlatých dukátikov. To bolo také pozlátko, taký... To ešte je. To vtedy boli také zlaté dukátiky a prišla som na to tak, že som jeden... Výborný dialog. Zobral... Zobrala som to zo stromčeka, na vianočnom stromčeku to mali zavesené a doteraz vlastne neviem, že čím došli teda ozdoby, alebo to malo byť nejaké prekvapenie pre Oskara. No nie, že si to chcem priniesol štetku. Nemáš. Tak radne, že tak. Keď sa stýkaš so štetkami, musíš mať prezervatív. Neukazuj na mňa. Ale môžem ísť k záveru? Ešte ja by som chcela k prezervatívu. Ja som chcela vám povedať, že je to zvláštne, ale nie 14 rokov, ako tam si čítala, ja som mala skúsenosť s prezervatívom, keď som mala 10 rokov. Ale to bola taká zvláštna skúsenosť, že kamarátka zobrala svojej mame kabelku do kostola a hrabala sa v tej kabelke, našla tam ten prezervatív, my sme nevedeli, čo to je balónik. Tak sme si klakli, aby nás kryli tí ostatní veriaci, ktorí stáli, a tak sme ten balónik tam nafúkovali. Pretože bolo nám na toho smiešné, tak sa tí veriaci otočili a vyhnali nás z kostola. Ale potom chápali sme sa, nahnevaní, vyrušovali sme v kostole. Lenže nám bolo také čudné, že keď sme sa potom s tým hrali a nafúkovali, mimo kostola, aj tak nám tí ľudia nadávali a boli hrozne nahnevaní, nevedeli sme prečo sa tak hnevajú, tak sme išli za Zitinou mamou a sme hovorili, že čo toto je, že oni sa hrajú teda, že sa hnevajú ľudia na to, že my sa hráme s týmto, že na čo sa to používa. A tá mama vrá, to sa navlieka na mrkvu, keď sa dáva do pivnice na uskladnenie. No ale my sme hovorili, prečo sa potom ľudia tak strašne na to hnevajú, za to, že je to na mrkve navlečené. A ona povedala, že ľudia sa hnevajú preto, lebo potom taká mrkva stratí chuť. Môžeš? Končíme, Milan, že ako už aj to vykašli. Dobre. No, milí priatelia, dnes sme poštou začali a sa aj rozlúčime poštou. Jedna z našich diváček nám poslala mail, ktorý stojí za prečítanie. Vy najmä, pán Lasica, počúvajte. Alebo citujem. Chcela by som sa spýtať pána Lasicu, ako to robí, že je stále taký šarmantný. To ešte je však prejasné. Ale podpis, vaša 17-ročná večná sledovateľka Michaela. 17-ročná. A väčšie ma sleduje. A väčšie ma sleduje. To už až. Šarmantný. Keby ste vedeli, aké sviňačiny hovorí, keď sa nenahráva. Myslela hovoriť, že čo to slovo znamená. Nezávisť. To je po slovensky šarmantne. No, milá Michaela, dúfam, že ak teda pozeráš, že sleduješ pána Lasicu čisto nezištne,
A pokiaľ by si aj nás tak chcela, tak my ti za to budeme vďační a tento raz sa ti to oplatilo, lebo ti posielame takýto náš tradičný pohár. No a vám, milí diváci, pripomínam, že aj vy nás môžete sledovať, teda pokojne o týždeň v útorok. Aj vy nás môžete. Už sa nás tešíme, dovidenia.